Pani, budete chcieť niečo na večeru? Nie, počkám na Augusta. Je divné, že ešte neprišiel. V poslednej dobe sa totiž vracia z práce dosť skoro. Áno. Chcete pomôcť? Asi tu každú chvíľu bude. Volala som do kancelárie a povedali mi, že tam nie je. Asi je už na ceste. Juliana, ako sa máš, mami? Dobre, miláčik. Ako sa darí tebe? Dobre, veľmi dobre. Boli sme s Fernandom v kine a pozrieť sa na byty. Nechcela si ešte počkať, miláčik. Áno, ale uvažujeme, že ho kúpime hneď. Chceme sa predsa vziať v každom prípade. Áno, máš pravdu. Ocko tu nie je? Nie. Ešte, že som prišla skôr než on. Keď teraz chodí skôr, robila som si už starosti. Myslím, že mal v kancelárii veľa práce, ale neviem. Mami, som taká šťastná. Zajtra idem s Nuriou a Fernandom na ten ranč a viem, že to bude skvelý víkend. Úžasný. Mami, veľmi ti ďakujem, že stojíš pri mne a nepovedala si otcovi, kam a s kým idem. Veľmi ti ďakujem. Vieš, že sa mi nepáči tajiť niečo pred tvojim otcom, ale chcela by som ti pomáhať. Podporovať ťa. A budem to robiť, aj keď je to proti otcovi. Dobrú noc, idem si ľahnúť. A ďakujem, Dobrú noc, miláčik. Haló? To je smola, že Augusto nie je s tebou. To nie je možné. Odkiaľ ideš? Myslel som, že už spíš. Pýtam sa ťa, odkiaľ ideš? Čo je toto za otázku? Predsa nie som hlúpa. Čo je to s tebou? Začala si zasa piť? Nie, nezačala som piť. Ale z kancelárie si odišiel skoro a mobil si mal už zase vypnutý. Nechceš mi povedať, čo naznačuješ? Že si zase bol s inou ženou. Prosím ťa, to stačí, nehovor nezmysly. Áno, to stačí. Myslela som, že si sa zmenil, že o mňa máš záujem ako o ženu. A teraz vidím, že nie. Zase si sa k nej vrátil. Nechceš mi povedať, o čom to hovoríš? O tej žene, ktorá mi volala, aby mi povedala, že nie si so mnou, o tom hovorím. Si